Prvá? Dobre. Okay. Dobre, tak ja veľmi pekne vítam všetkých divákov, ktorí sledujú ďalšiu časť cyklu V obraze. Táto séria vznikla so zámerom sprístupniť také, dá sa povedať, že ťažšie zrozumiteľné témy alebo aj široké témy o vizuálnom umení verejnosti. A dnes by som veľmi pekne privítala Luciu Gavlovú, ktorá nám dnes porozpráva a priblíži cenu Oskara Čepana skrz históriu a nejaké také súčasné dianie a pozrieme sa aj do plánov do budúcna. Tak myslím, že na konci by bol aj nejaký priestor na otázky. A ak by ste nejaké mali, bude to vlastne prebiehať celé formou takej prezentácie Lucie Gavulovej, takže tak, otázky teda až na konci. A ešte by som povedala, že Lucia Gavulová je od roku 2018 riaditeľkou ceny Oskara Čepana a takisto aj riaditeľkou nadácie Centrum súčasného umenia. Tak, dobre, tak odozdávam teda slovo. Ďakujem, Zuzka, ďakujem za tvoj úvod. Ďakujem za pozvanie projektu Ceny Oskara Čepana do prednáškového cyklu V obraze Galerie DOT. Veľmi si to vážime. A rovnako si vážim veľmi aj pozornosť divákov, ktorí sa počas tejto hodiny nejakým spôsobom k nám pripoja a budú zvedaví na obsah, ktorý ideme zdieľať. Ja teraz trošku budem možno zmätkovať v rámci prepojenia na fotografii, ale myslím si, že to bude úplne v poriadku. A myslím si, že vlastne tým, že máme ani nie hodinu času a vieme, ako je to s digitálnou pozornosťou na vlastne akože pri týchto live streamoch, takže nebudem sa zbytočne zdržiavať nejakými úvodmi a prešla by som rovno k štruktúre dnešnej hodinovej prezentácie, na ktorej sme sa tak trošku aj dopredu dohodli s galériou DOT. Takže skúsim teraz zašerovať obrázky, ktoré som si pripravila v rámci dnešnej prezentácie. Uvidíme, že nakoľko to bude funkčné. Neviem, že či teraz vidíte iba nejaký. No, neviem. Verím, že vidíte proste nejaký obraz niečoho. Je Mal to by. pekne vidieť Ja PDF-ko. som, že Oscar Japan. Je to Oscar Japan. Dobre, takže že to by bolo fajn. No, takže ja by som prešla vlastne. My sme si povedali, že čo by bolo zaujímavé v rámci tejto hodinky, aký obsah o cene Oscara Čepana ako projekte distribuovať smerom k vám, divákom. A zhodli sme sa na tom, že by bolo určite dobré niečo povedať nielen zo súčasnosti projektu, nielen z jeho úplne aktuálnej, akoby aktuálneho nastavenia, ale aj z histórie projektu, ktorá z môjho pohľadu je veľmi dôležitá a má veľmi veľký vplyv na to, čím cena Oscara Čepana dodnes je. Takže ja by som sa v súvislosti s týmto hneď vrhla akoby do takého historického kontextu a predstavila vám osobu, ktorá vlastne bola iniciatorkou vzniku tejto ceny Oscara Čepana na Slovensku. Iba sa spýtam, je to vidieť na celú obrazovku, alebo je tam taký ten zvláštny výsek? V podstate je tam aj dole vidieť tú lištu, ako Takže je to keby. zvláštny výsek, dobre. Tak musím to robiť tak, aby to bolo nejakým spôsobom príjemné aj pre vás, ľudí, ktorí sa na to pozeráte. Takže možno takto, Áno, hej? teraz už je to dobré. Táto pani sa volá Wendy Luer a má vlastne zásadný vplyv na tom, že cena Oscara Čepana ako projekt vznikla. A vrátime sa v rámci histórie tejto ceny do roku 1990, to znamená do obdobia tesne po páde železnej opony. Wendy Luer bola manželkou, a teda stále je manželkou, Williama Luera, ktorý bol posledným veľvyslancom komunistického Československa, americkým veľvyslancom. A tento pár bol vlastne
párom intelektuálov s obrovským rozhľadom a s obrovskými kontaktmi na vtedajšiu undergroundovú scénu pred teda rokom 1989, kedy padla železná opona. A tu máme možnosť vidieť vlastne vzťahy vtedajšieho veľvyslanca USA v Československu, ktoré boli veľmi blízke s vtedajšími proste predstaviteľmi undergroundovej scény. Takže na tejto fotke napríklad môžeme vidieť Wendy Luer s Václavom Havlom a s jej manželom Williamom Luersom. Tieto vrúcne vzťahy, aby som ešte teda doplnila, tak Wendy Luers bola vlastne zároveň riaditeľkou niekoľkých zásadných nadácií a spoločností a filantropických iniciatív v USA. Ale tým, že mala teda veľmi blízko k tomu československému kontextu, tým, že tu proste žila so svojím manželom, ktorý tu mal tú proste diplomatickú misiu a tak ďalej a tak ďalej, a tým, že boli vo veľmi intenzívnom vzťahu s vtedajším teda dissentom pred pádom železnej opony, tak je nutno podotknúť, že vlastne už keď tá železná opona padla, tak to predstavovalo iba priestor preto, aby ich vzťahy a ich spolupráca mohla sa pretaviť do nejakého naozaj akoby obohacujúcejšieho kontextu, ktorý mal pomáhať minimálne na tom kultúrnom a umeleckom poli transformácii krajín po páde železnej opony. Takže, pardon, tu som sa zase preklikla niekde, kde som nechcela. V zásade išlo o to, že keď konečne už prišla tá sloboda po tom roku 89, tak Wendy Luers, ktorá bola riaditeľkou mnohých iniciatív a mnohých filantropických platforiem v USA a v New Yorku, mala veľký záujem pomôcť týmto vlastne akože postkomunistickým krajinám v ich transformácii aj cez tú kultúrnu obec a cez tú kultúrnu sféru. A práve ako mnohými diskusiami aj s Václavom Havlom a s intelektuálmi, ktorí proste postupne sa po tom roku 1989 dostávali do tých vedúcich pozícií, do vlády a dokonca až na úplné vedenie akoby štátu, tak jej myšlienkou bolo založiť projekt, ktorý by nejakým spôsobom pomohol kultúrnej scéne v tej oblasti, že by podporoval vizuálnych umelcov, a to takým spôsobom, že by teda vymysleli projekt, ktorý je založený na transparentnej, otvorenej súťaži, do ktorého sa môžu hlásiť vlastne vizuálni umelci naprieč celého spektra rôznych proste médií, v rámci ktorých tvoria. A čo bolo dôležité, bolo to, že títo umelci, ktorí sa do projektu zapojili a ktorí sa stali finalistami tohto projektu alebo víťazmi, mali možnosť vycestovať do USA a stráviť tam 3 mesiace. To znamená, že vlastne akoby už od toho 89. a po roku 1999 tu vznikala akoby intenzívna spolupráca týchto zainteresovaných osôb. A pardon, to ešte príde neskôr. Čiže vlastne akoby blízke vzťahy iniciatorky vzniku ceny s vtedajšou politickou scénou pokračovali aj potom, ako vlastne padla železná opona, a práve vtedy dostali príležitosť k tomu, aby sa vo väčšej miere realizovali. A v roku 1999 založila vlastne Wendy Luers, o ktorej tu hovoríme, s Václavom Havlom spoločnosť Jindřicha Chalupeckého a cenu Jindřicha Chalupeckého, a bol to projekt, ktorý mal podporovať mladých umelcov v ich naštartovaní kariéry. Samozrejme, ako oni fungovali predtým v nejakom režime, ktorý im neumožňoval možno až teda také akoby
neposkytoval im až také možnosti seba prezentácie, ale vlastne akože po tom roku 1989 už prišlo k tomu, že konečne vlastne tie spolupráce môžu rozvíjať nejakým takým naozaj basic spôsobom a založiť akoby sieť ocenení, ktoré sa tomu budú venovať. A rozvíjať vlastne konečne tú spoluprácu nejakým otvoreným spôsobom. Stále sa tu vraciam akože k tomuto, ale chcela by som zdieľať s vami nejaké webové stránky. Nevadí, dúfam, že sa mi to podarí časom, ale tak to skúsim ešte. Sharing cez web. My sme sa vlastne dostali k tomu, o čom hovorím. Takže vlastne tým, že Wendy Luer založila spoločnosť Jindřicha Chalupeckého v roku 1990 v Prahe a založila ju spolu s Václavom Havlom. Tak to bol iba akoby začiatok ďalšej spolupráce na tom, čo vlastne vzniklo neskôr. Je dôležité spomenúť, že vznik ceny Jindřicha Chalupeckého v roku 1990 bol takým prvým impulzom a potom vlastne nasledovali akoby ďalšie. A je tiež dôležité spomenúť, že Wendy Luer bola riaditeľkou v prvom rade teda nadácie občianskej spoločnosti v New Yorku, ktorá tieto snahy podporovala a podporovala aj tým spôsobom, že nezostala iba pri tom, aby vlastne vznikla nejaká cena alebo ocenenie iba v Prahe, ale zároveň teda pokračovala aj v iných krajinách, kde mala dosah na to nejakým spôsobom formovať tú scénu a pomáhať aj samotnej krajine v transformácii potom 89. cez kultúrnu oblasť. V roku 1996 sa Wendy Luer pokúsila o vznik druhej ceny po ceny Jindřichovi Chalupeckého na Slovensku. Bolo to vlastne také logické vyústenie toho, že aktivity jej nadácie vlastne sa nevzťahovali iba k pôsobeniu v Čechách, ale aj v Bratislave a na Slovensku. A tým pádom v podstate bolo takým logickým vyústením toho, že keď v roku 90 vznikla cena Jindřicha Chalupeckého, tak bude nasledovať ďalšia nejaká cena, ktorá vznikla práve na Slovensku a vznikla v roku 1996 a z týchto istých pohnútok, ktoré tomu viedli a vznikla vlastne z týchto istých motivácií. Len je dôležité podotknúť, že v roku 1996, keď vlastne tento projekt sa tu nejakým spôsobom začínal etablovať, tak nebolo to úplne také od začiatku akoby jednoznačné. To znamená, dôležité je spomenúť, že vlastne čo motivovalo vznik týchto cien bolo šírenie nejakých demokratických myšlienok. Po páde železnej opony bolo to šírenie princípov transparentnosti, princípov výberu napríklad aj v týchto projektoch umelcov alebo umelkyň na základe transparentnej súťaže, ale teda, aby som sa vrátila k tomu, tak v 96. Si Wendy Luer povedala, že je čas, aby vznikla cena aj na Slovensku a konkrétne v Bratislave. To znamená, že to je akoby ďalší taký krok, ktorý nasledoval a vznikla 5 rokov po cene Jindřicha Chalupeckého v Prahe. Tým, že vlastne sa nastavil akoby jeden jednotný princíp toho, že prečo tá cena vlastne existuje a ten bol
pomoc krajinám po páde železnej opony, tak vlastne tá vznikajúca sieť ocenení, ktorá ďalej narastala a ktorá ďalej akoby sa rozvíjala až do dnešných dní, mala vlastne akoby spoločný základ toho, čo majú predstavovať, čím majú byť a tak ďalej. A Zuzi, máš nejaký oný koment? Nie. Iba sme to ešte technicky niečo preberali, ale nie. Že som proste nejakým spôsobom videla, že mi niečo naznačuješ. No. Všetko fajn práve, že? No a každopádne vlastne akoby druhou cenou alebo druhým takým počinom bolo teda ako založenie ceny Oskara Čepana, ale to tiež nebolo úplne jednoduché, lebo vlastne ako nadácia otvorenej občianskej spoločnosti, ktorú viedla Wendy Lewis, mala isté predstavy o tom, ako by vlastne mala fungovať súťaž založená na transparentnom demokratickom výbere uchádzačov, ale keďže v 96. prišla s ideou založenia tejto súťaže na Slovensko, tak hľadala nejakých vhodných inštitucionálnych partnerov a vlastne v počiatku to bola v roku 96 Slovenská národná galéria. Cena mala vtedy názov Mladý slovenský výtvarník roka. A nefungovalo to úplne asi podľa predstav tých iniciátorov ceny. Proste Slovenskú národnú galériu vtedy viedol Juraj Žári, ale bol vymenený za Pavola Mušku, ktorý bol ako úhľadným predstaviteľom vlády Ivana Hudeca, čo bol vtedajší minister kultúry a vlastne bola to celkovo veľmi zapeklitá mečiarovská doba, ktorá sa ako v princípe rozchádzala s nastaveniami práve toho, čo sa tu snažila dosiahnuť akoby Wendy Lewis so svojimi ideálmi. Takže akoby tie počiatky ceny Oskara Čepana na Slovensku sa práve potýkali s takýmito rôznymi politicko-spoločenskými pozadiami, ktoré vlastne akoby viedli k tomu, že sa ďalej a ďalej vyvíjala tá spolupráca s rôznymi subjektmi. V roku 1996, kedy teda sa vlastne tento koncept ceny Oskara Čepana na Slovensku presadil, to bolo v spolupráci s Slovenskou národnou galériou, ale táto spolupráca trvala veľmi krátko. Práve aj z dôvodu, že tie vtedajšie nastavenia, ktoré v Slovenskej národnej galerii boli platné a ktoré tam presadzovali proste dosadených ľudí z vlády Ivana Hudeca a vlastne celého tohto mečiarovského kontextu, akože tej cene neprispievali veľmi, povedzme si úprimne, aj sa dosť rozchádzali akoby s takými pôvodnými ideálmi toho, čo tá cena mala byť. Takže so Slovenskou národnou galériou vlastne spolupracovala iniciatorka vzniku tohto ocenenia iba rok. No a následne v roku 1997 až 1998 sa cena dostala pod správu Vysokej školy výtvarných umení pod názvom teda opäť Mladý slovenský výtvarník roka, kedy sa už akoby povedomie o tejto cene začalo tak trochu zlepšovať. To znamená, že ľudia už akoby začali mať takú väčšiu dôveru voči tomu, že inštitucionálna platforma, ktorú organizuje, je minimálne nejakým spôsobom príčetná a veľmi pozitívne bolo, že napríklad v roku 1998 bola laureátkou ceny Ilona Nemeth a už to naozaj začalo vyzerať tak, že tá cena si nájde to svoje miesto aj v tom slovenskom kontexte. Neviem úplne, z akých dôvodov prišlo k tomu, že v roku
1999 sa prerušila spolupráca s Vysokou školou výtvarných umení a hľadal sa opäť nový subjekt, ktorý cenu organizoval. A týmto subjektom bola napokon súkromná agentúra v rámci proste prevádzky súčasné umenie na Slovensku, ktorá mala názov Karta a ktorej riaditeľkou bola Ľubomíra Slušná. A 2 roky bola vlastne cena v područí vedenia tejto súkromnej agentúry. S názvom cena sa teda premenovala na Tonal. Malo kto tušil, čo tento názov znamená a vlastne ani my už na to asi nikdy neprídeme, ale zase nemožno uprieť zásluhy riaditeľky tejto agentúry Ľubomíry Slušnej, ktorá mala s cenou, ako myslím si, že veľmi vysoké ambície, zorganizovala skvelú výstavu v USA dovtedajších vlastne finalistov a laureátov ceny, takže akoby stále tam jestvovala nejaká silná vôľa, interakcia, tú cenu dostať do toho, alebo nejakým spôsobom ju ukotviť v tej slovenskej prevádzke súčasného umenia. A ja mám pocit, že ja tu stále ukazujem jednu vec však na tom, v tých obrázkoch. Povedzte mi, lebo ja neviem. Je tam stále Young Visual Artist. Áno. Áno. To sa ešte ani poriadne nedostal. No, tak... Dobre, pôjdem teda ďalej. Takže to bol vývoj ceny v roku 99 a 2000, kedy mala názov Tonal a teda svedčí to o tom, že vlastne tá iniciácia z americkej strany stále akoby hľadala ten vhodný background na Slovensku, vhodnú inštitucionálnu platformu, nejakých vhodných ľudí, ktorí by sa chopili toho projektu, tak ako to bolo v tej Prahe, ako vznikla spoločnosť Jindřicha Chalupeckého, tak veľmi si myslím, že dúfali, že niečo podobné sa stane aj na Slovensku. Ale trvalo 5 rokov, kým prišlo k tomu, že napokon oslovila vlastne práve akoby nadácia Wendy Lewis, nadáciu Centrum súčasného umenia, aby sa chopila organizácie tejto ceny a bolo to v roku 2001. A nadácia Centrum súčasného umenia sa teda, myslím si, že z takých rôznych pochopiteľných dôvodov, aj toho, že zdieľala vlastne podobné hodnoty ako tá americká strana, ktorá cenu iniciovala a tak ďalej, tak z pochopiteľných dôvodov sa chopila jej organizácie. A tá začala v roku 2001. To znamená, že po tom, ako sa skončila spolupráca s tou súkromnou agentúrou Karta. A od roku 2001 je vlastne organizátorom ceny Oskara Čepana nadácia Centrum súčasného umenia, ale keďže v roku 2001 po 5 rokoch pátrania po tom, čo je vlastne existent a čo je vlastne identita súťaže, čo vlastne ako by tú súťaž malo prezentovať, ako by vlastne mala vyzerať, tak sa v tom roku 2001 dostala do tej nadácie Centrum súčasného umenia v takom úplne rozbitom stave, kedy nemala ani vlastný názov, ktorý by bol odargumentovateľný pre tú slovenskou výtvarnou scénou. Chýbala jej dôveryhodnosť, chýbalo jej vedenie pevné a tak ďalej a tak ďalej. Ale tým, že vlastne nadácia Centrum súčasného umenia sa stala akoby záštitou tejto ceny v roku 2001, tak sa spustili procesy, ktoré zároveň začali formovať identitu tejto ceny, ale akože od gruntu, lebo 5 rokov tu niekde visela vo vzduchoprázdne a vlastne ako nič sa s tým nedial. Takže v roku 2001 sa organizátorom ceny Oskara Čepana stala nadácia Centrum súčasného umenia.
Vtedy ešte cena nemala názov Oskara Čepana, samozrejme. Nadácia Centrum súčasného umenia prebrala cenu po opäť komunikácii s americkou partnerskou stranou na základe toho, že vlastne akože my nevychádzame tu ani s nikým na Slovensku v rámci týchto inštitucionálnych platforiem a my už naozaj hľadáme niekoho spoľahlivého, kto bude dlhodobo túto cenu viesť. Takže vlastne akoby dostalo sa to pod nadáciu, ale tá mala opäť akoby pred sebou obrovský tak nejaký balík toho, že čo tá cena je, poďme teda vymyslieť jej identitu, poďme jej dať názov a tak ďalej a tak ďalej. A to sa aj udialo. Udialo sa to tým spôsobom, že ako náhle sa vlastne dohodla tá americká strana s nadáciou Centrom súčasného umenia, že bude naďalej organizátorom ceny, tak vtedajšia koordinátorka ceny Oskara Čepana Jana Oravcová sa naozaj chopila toho, ako by povedala by som od gruntu, a od gruntu pristúpila k tomu dať cene nový názov, dať cene nejakým spôsobom novú identitu a nejakým spôsobom tú cenu brať vážne. Teraz neviem, komu to tam zvoní. To bolo tvoje, Zuzka? Áno, áno. Tuto nejaký výpadok. Neviem, či to funguje. Dobre. Tak, už je to v poriadku. Dobre, takže ja budem pokračovať v tom, čo som hovorila predtým. Akurát mám ešte stále pocit, že by som tu mohla preklikať nejaké veci, ktoré by mohli ľudia vidieť. Tak toto vyzeralo v roku 1996, keď cena Oskara Čepana vznikla na Slovensku a to pod názvom Mladý slovenský výtvarník roka, tak to prezentoval denník SME. Vlastne akoby tá identita sa hľadala veľmi dlho na Slovensku a hlavne teda 5 rokov trvalo, kým sa našiel naozaj nejaký relevantný inštitucionálny partner, ktorý našťastie už teda funguje dodnes. A teraz nechcem, aby tam bol nejaký úplne odvecí obrázok, tak neviem, či zase nesvičnem na nejaký iný z tej mojej prezentácie. No, ja som skončila, myslím, že tu. No, dobré. K tomu sa ešte dostaňme. Takže vlastne skončila som, myslím, pri tom, že konečne od roku 2001 cena mala stabilného inštitucionálneho partnera a to znamená, že dodnes vlastne nadácia Centrum súčasného umenia organizuje túto cenu a vlastne ako myslím si, že a vnímam to ako plus pre tento projekt. No a ako sme teda sa bavili o tom, že Jana Oravcová musela nejakým spôsobom nastaviť novú identitu tejto ceny, tak samozrejme ona začala názvom, zvolila proste odbornú porotu, ktorá sa venovala výberu názvu podľa či už dobových teoretikov, umelcov umenia a tak ďalej a nakoniec z toho víťazne vyšiel práve Oskar Čepan. Rozhodovali o tom napríklad ľudia ako Ivan Čuda, Juraj Mojžiš, Katarína Rusnáková, Vladimír Beskyd a tak ďalej a tak ďalej. O týchto veciach existujú veľmi presné a precízne záznamy a vlastne zápisnice, ako sa to dialo. A tým pádom by som povedala, že vlastne akože stabilizoval sa inštitucionálny partner, organizátor ceny, ktorým bola nadácia Centrum súčasného umenia, je ním už 20 rokov. A čo sa menilo, boli vlastne výstavné priestory, keďže nadácia Centrum súčasného umenia je v podstate niečo ako agentúra, niečo ako proste vlastne taká exekutívna vec bez vlastných výstavných priestorov.
tak by som iba tak v rýchlosti ešte k tej histórii spomenula, že od roku 2000 do roku 2005 sa cena Oskara Čepana konala v galérii mesta Bratislava, od roku 2006 do 2010 v galérii Medium. Rok 2011 bol celkom experimentálny, konal sa v galérii Cvernovka, rok 2012 sa konal v galérii Umelka, rok 2013 v Pistoriho paláci v Bratislave. No a potom sa vlastne akoby zmenilo trošku, vlastne zmenil sa koordinátor ceny Oskara Čepana, takže od roku 2014 nadobudla putovný nomádny charakter a v 2014 vlastne sa konala v Novej synagóge v Žiline, v 2015 v Dyk galerii v Košiciach, v 2016 v Stredoslovenskej galerii v Banskej Bystrici, v 2017 v Nitrianskej galerii, v 2018 v obchodnom dome Dunaj v Bratislave, v 2019 vo Východoslovenskej galerii v Košiciach, v 2020 v Novej synagóge v Žiline, no a tento rok vlastne by sa mala konať, nie že by sa mala, ale bude sa konať Múzeum Bratislava, takže vlastne projekt sa akoby vracia do Bratislavy. Takže toľko k histórii projektu. Mám pocit, že som vyčerpala 90% času, ale radšej sa nepozerám na hodiny. A tiež vlastne úplne neviem, že aké obrázky tu už preklikávam, ale nevadí. Ja osobne... Počkajte... sa chcem dostať k tomu, čím projekt vlastne v súčasnosti je. Čím je projekt ocenenia v súčasnosti, ale skúsim zazdieľať možno práve také relevantné stránky, ktoré by sa hodili k ilustrácii tejto debaty. Spravedlňujem za nejaké spomalenie, ale... No, tak teraz to je presne ten moment, keď sa neviem dostať s mojim pripraveným obrázkom, ale skúsim to ešte raz. Čiže dáme... Pardon, uvedomujem si, že to je dosť trapné, ale nevadí, ale... Nevadí, v pohode. Či sa to dostane k tomu? Alebo si ešte môžem povedať, že... To tak skúsim ja pekne od podlahy, takže dám share screen, dám znova toto a dám new share, že by to bolo. Dobre, ale tak vrátim sa k tomu, to myslím si, že... A táto fotografia je vlastne, čo to je konkrétne? Toto, čo... No. To samozrejme vysvetlím. Ja tu mám takú pauzu, ak sa to dá. No, každopádne tak vlastne od tej histórie, ktorej som venovala podľa mňa veľmi veľa času, by som chcela prejsť teraz veľmi pragmaticky k tomu, čím projekt ocenenia vlastne je v súčasnosti. Dodnes funguje v podstate cena Oskara Čepana na pôvodných ideáloch a princípoch demokratickej voľby a transparentnej súťaže, ktoré boli nastavené ešte v tých 90. rokoch.
A to znamená, že vlastne tento projekt je založený na veľmi akoby otvorených podmienkach toho, kto sa do neho prihlási. A môžu sa umelci prihlasovať vlastne každoročne cez open call, teda otvorenú výzvu, na ktorú môžu reagovať. A tento princíp otvorenosti a rovnosti šancí je tu v podstate akoby takým kontinuálnym nejakým linkovým zámerom od tých 90. rokov, odkedy vlastne cena vznikla. Prihlásiť sa v podstate môže kdokoľvek do ceny Oskara Čepana, kto nejakým spôsobom spĺňa podmienky štatútu projektu. Tieto podmienky sú veľmi späté ešte, dajme tomu, s tými 90. rokmi, ale my sa usilujeme ich akoby prispôsobovať tomu súčasnej umeleckej prevádzke, súčasnému umeleckému kontextu a tak ďalej. Jediné veci, ktoré sú tam nejakým spôsobom obmedzujúce, sú veková hranica a vlastne ukončené vysokoškolské vzdelanie. V zásade ale čím projekt ocenenie je v súčasnosti, je, že stále akoby pracuje s týmto princípom otvorenosti a rovnosti šanci. Takže je tam určitý štatút, ktorý umožňuje prihlásiť sa tvorcom napriek ako širokého spektra médií, ktoré využívajú pri svojej tvorbe. A v podstate je... podľa mňa akože minimálne sú tam nejaké obmedzujúce veci v štatúte tejto ceny. To znamená, že prihlásiť sa akoby do nej môže človek, ktorý naozaj má do 40 rokov, ale zároveň akoby je to veľmi slobodné v tom, že môže tvoriť v akomkoľvek médiu vizuálneho umenia. A tie podmienky štatútu sú napríklad o tom, že áno, mal by teda preukazateľne žiť a tvoriť na Slovensku, prípadne je úplne fajn, keď sa tu ten umelec aj narodí. Pôvodne bola táto cena určená do vekovej hranice 35 rokov, toto sa v roku 2014 zmenilo na 40 rokov a to sú práve veci, ktoré podľa mňa sú stále akoby do otázky diskusie, lebo myslím si, že vekové ohraničenie ani nejakým spôsobom iné veci by nemali byť úplne určujúce v rámci toho, kto sa do ceny môže prihlásiť. Čím projekt ocenenia vlastne je, určuje aj naďalej akoby kontinuálna spolupráca s medzinárodným kontextom. To znamená, že vlastne naďalej je veľmi dôležitá spolupráca s americkou stranou pre tento projekt, pretože je to naozaj partner, ktorý nie je iba akoby nejakým zaprášeným objektom na skrinke, ale je to partner, ktorý sa aktívne podieľa na tom, čo sa s cenou Oskara Čepana deje. Je to partner, ktorý vlastne nejakým spôsobom zabezpečuje rezidenciu laureátky alebo laureáta v USA, konkrétne momentálne v rezidenčnom programe Residency Unlimited. Je to partner, ktorý s nami komunikuje aj pri výbere porodcov, to znamená, že keď potrebujeme nejakým spôsobom pomoc exekutívnu alebo akúkoľvek pri získavaní nejakého porodcu z USA do ceny Oskara Čepana, tak je nám práve táto americká strana veľmi nápomocná. Takže to partnerstvo je tu vlastne, povedala by som, veľmi silné a tým pádom aj medzinárodný presah tejto súťaže. To znamená, že ak sa pýtame na to, že čím projekt ocenenia vlastne je nejakým spôsobom špecifický v slovenskom kontexte, tak je to podľa mňa práve tá tradícia, práve tie motivácie vzniku toho projektu a práve aj tá veľmi živá a intenzívna komunikácia s tým partnerom americkým, ktorý nám skutočne pomáha pri tej exekutíve a pri tej bežnej organizačnej agende v zmysle, že vlastne ten laureát získava ten rezidenčný pobyt v USA. No, a teraz som sa trochu stratila. Sme stále v kolónke, čím je projekt ocenenia.
a čím je špecifický, teda v kontexte ostatných cien na Slovensku. Ale ja by som povedala, že by som asi mohla zmeniť tento. Až pri tom mojom rozprávaní sa mi ťažko manažuje aj táto vizuálna stránka prenosu. Áno, k tomuto sa ešte dostaneme, takže ale už som sa tam minimálne preklikla. Takže v čom je vlastne akoby cena Oskara Čepana špecifická, čo ju definuje rozhodne ten medzinárodný kontext. Je to tá tradícia, je to ten medzinárodný presah, je to súčasť networku proste iných cien, ktoré fungujú. Je to funkčná spolupráca s partnerom v USA a je to vlastne podľa mňa aj tradícia a kontinuita, ktoré robia túto cenu odlišnou od iných cien na Slovensku, momentálne odovzdávaných za vizuálne umenie. A v podstate samozrejme, akože taká tá najvýraznejšia vec, ktorá odlišuje cenu Oskara Čepana od iných cien, je to, že nie je limitovaná médium. To znamená, že nie je nutné sa vlastne akoby vymedzovať tým, že tvorím v médiu malby, že tvorím v médiu objektu, že tvorím v médiu sochy. Od roku 96 bola cena Oskara Čepana naozaj cenou, ktorá prijímala všetky akoby prejavy, všetky mediálne prejavy tvorby vizuálnych umelcov. To znamená, že to je možno také špecifikum a zároveň ja si myslím, že tých špecifik je naozaj viac a to už súvisí s tým, čo som hovorila aj predtým, že je to vlastne akoby to ukotvenie v tom medzinárodnom kontexte, medzinárodnom networku a v týchto spoluprácach. A vlastne je to aj tradícia, kontinuita, že táto cena v podstate funguje 26 rokov a ani jeden rok sa nestalo, že by sa proste nekonala. No a ja sledujem, že nám tu veľmi ubieha čas, že už máme akoby toho dosť aj za sebou, že sme mali byť trošku ďalej. Ja som si nedostala ani do polovice toho, čo som chcela povedať, ale nevadí. Zuzka, vieš mi do toho nejak vstúpiť, ale prejdem kontinuálne do toho, čo som chcela ďalej hovoriť, napríklad v prípade poroty, alebo akí umelci, umelkyne sa hlásia, aké sú vízie a tak ďalej. Tak ja by som možno, ale obidve tieto témy sú zaujímavé, možno, že iba tak skús, ešte máme, koľko máme času, 15 minút, tak. Ale by som tu mala ešte preklikávať tieto veci, nie? Toto sú poroty. Ale nejak, neviem, či to iba mne je také zamrznuté, ale nejako sa ten obrazok nehýbe. Mhm. Uh-huh. Tak to je zvláštne, ale ja mám pocit, že mne sa tu všetko... Môžem to nejako ešte vypnúť a zapnúť prípadne. Čiže skúsim stop sharing a skúsim dať znova sharing, hej? Okay. Ono je to vždy dobrodružstvo. Som hovorila na začiatku, že vždy sa nám stane nejaký ako keby nový technický problém, ktorý je vždy nepredvídateľný. Že... No, a tento je veľmi nepredvídateľný, by som povedala, že vôbec neviem, kde je. Takže skúsim to ešte raz, dám, že share screen a kliknem sa. Ale teraz nám to pekne ukazuje, teraz nám to pekne ukazuje celú tú plochu. Ale čo na nej vidíte, vieš, to je otázka. Čo tam vidíme? Teraz je to vypnuté a potom vidíme vlastne celý... Vieš, že... Toto vidíte napríklad? To som mala... Áno, nejaká zasadačka. Zasadanie poroty a tak ďalej. Áno, všetko to vidieť, všetko to vidieť. Minulý rok, ako prebiehalo zasadanie poroty, ktoré bolo prvý rok online. Áno, áno. A čiže toto, čo preklikám, vám vidieť, hej? Áno. Dobre, akurát sa tu už dostávam k nejakým iným obsahom, ale nevedím. Tak sme to mali teraz tak rýchlo, stručne. Takže skončili sme pri tom, pri porote, alebo, lebo ja už som sa v tom úplne stáčila. Teraz by sme mali otvoriť tému poroty. Mm-hmm. Že, a to ma aj veľmi zaujíma, že vlastne, akou formou je vlastne vyberaná. Áno, ja sa to tu trošku...
preklikávam. No, samozrejme, otázka poroty je z môjho pohľadu jedna z najzásadnejších, ktoré vlastne akoby nejakým spôsobom definujú cenu Oscara Chapmana v súčasnosti. Pre nás je veľmi dôležité, aby porota bola z 90, minimálne z 90% vlastne medzinárodná. To znamená, že pozývame členov poroty z medzinárodného kontextu. A samozrejme je úplne legitímna otázka, kto týchto ľudí pozýva, prečo, na základe čoho, ako sa porota tvorí a tak ďalej. Takže asi by som zmienila, že vlastne ľudí do poroty oslovuje a pozýva samozrejme organizátor Nadácia Centrum súčasného umenia. Keďže ja som teraz riaditeľkou tejto nadácie, tak v podstate mnoho impulzov na to, kto by mohol byť, alebo by som bola šťastná, keby bol členom tej medzinárodnej poroty, vychádza zo mňa. Ale samozrejme, ja nefungujem ako nejaké samonosné médium a veľmi rada, nakoľko si uvedomujem tiež aj limity nejakej vlastnej mentálnej nastavenosti, spolupracujem s ľuďmi, ktorých si vážim, či už z umeleckej oblasti, alebo sú to ľudia, ktorí sú členmi správnej rady Nadácie Centrum súčasného umenia a sú to odborníci v tejto oblasti. Takže akoby o tom, koho prizvať do poroty ceny Oscara Chapmana, komunikujem veľmi intenzívne a veľmi živo s umelcami, s teoretikmi, s pedagogmi, s ľuďmi zo správnej rady Nadácie Centrum súčasného umenia. Jednak je to teda metóda výberu tých členov komisie je často založená na teda nejakom vlastnom prehľade, poznaní, preferenciách, nadšení, že proste ako, že tento človek je výnimočný a bola by som šťastná, keby bol členom poroty Oscara Chapmana, čiže taký úplne nejaký intuitívny akoby vklad do toho. Druhý model prizývania členov poroty je cez referencie. Ako som už spomenula, sú to proste ľudia, ktorých názor si vážim, o ktorých viem, že sú rozladení a ktorým viem, že keď im zavolám, že chcem s tebou diskutovať, že či tento človek je vhodný do poroty ceny Oscara Chapmana alebo nie, že mi proste zvihnú kedykoľvek telefón a budú so mnou ochotní zdieľať svoj názor a zároveň mi poskytnúť kontakty na tých ľudí. A často, ak by som mala byť taká úplne úprimná, tak napríklad mám ja osobne veľmi rada niektoré inštitúcie vo svete, ktorých prístup k prezentácii súčasného umenia mi príde veľmi zaujímavý a veľmi relevantný. A vtedy ako k tomu pristúpim veľmi jednoduchým spôsobom, že si nájdem na webovej stránke inštitúcie tým a snažím sa ozvať vlastne tým osobnostiam na tých najvyšších priečkach vedenia tej inštitúcie a osloviť ich, či by nemali záujem byť teda súčasťou poroty ceny Oscara Chapmana. Ale z hľadiska akoby organizácie ceny Oscara Chapmana je vlastne ako takým najväčším kritériom, aby to boli naozaj kapacity vo svojom obore a takisto veľmi dbáme na to a záleží nám na tom, aby 90 až 100%, dá sa povedať, zloženia medzinárodnej odbornej poroty bolo vlastne akoby mimo slovenský kontext. Ak by som sa možno ešte spýtala jednu takú otázku, že ak teda sa to smie vedieť, že akým spôsobom oni potom či hlasujú alebo nejakým spoločným konzensusom sa vyberá vlastne ten víťaz, že ako prebieha ako keby samotné potom to hlasovanie, či, ale zase možno, že je to nevhodná otázka, takže. Nie, je to úplne vhodná otázka a myslím si, že je veľmi dobré, keď sa aj ľudia o tom dozvedia. Je to absolútne transparentný proces už od roku 96, kedy cena Oscara Chapmana vznikla. Už od roku 96 bol ten princíp dvojfázový. To znamená, že potom, ako vlastne bola vyhlásená otvorená výzva na hlásenie sa umelcov do tohto projektu, tak sa porota stretla prvýkrát. A prvýkrát rozhodla na základe prihlásených umelkýň a umelcov o tých, ktorí sa stanú účastníkmi finále. A
To je prvé stretnutie poroty. A vlastne toto stretnutie poroty vedie k tomu, že už my máme mená finalistiek a finalistov, ktorí budú pripravovať spoločnú výstavu, na ktorú samozrejme budú pripravovať aj svoj vlastný projekt, nový projekt. A tá výstava ako výstup vznikne s nejakým 6-7 mesačným odstupom od toho, ako sú oni vyhlásení za finalistov. A druhé stretnutie poroty sa koná už priamo na výstave týchto finalistiek a finalistov. To znamená, že tam už akoby prebieha to stretnutie v takom úplne inom nejakom kontexte, že vidia, čo tí ľudia vytvorili, vidia, ako je to nainštalované, vidia tú výstavu a na základe toho rozhodnú vlastne o tom akoby nositeľovi, alebo teda laureátovi, laureátke, nositeľovi toho ocenenia pre ten, ktorý rok. Takže je to vlastne dvojfázové rozhodovanie a tak to vlastne funguje. Čo neviem, či som úplne odpovedala. No. Áno, áno. A to, čo tu preklikávam, ja napríklad teraz sa týka ešte takej veci, že my sme si tiež povedali, že poďme sa baviť o tom, že akí umelci a umelkyne sa dostávajú napríklad do finále ceny Oscara Čepana, tak ja by som povedala, že tá cena je vlastne, áno, je odlišná od iných cien na Slovensku tým, že vlastne nemá akoby nejakým spôsobom limitovaný, obmedzený ten mediálny zámer. To znamená, že umelci, ktorí sa do nej hlásia, môžu tvoriť naozaj napriek celým spektrom médií, ale v zásade by toto zároveň mohlo odradiť akoby nejakých umelcov, ktorí sa venujú malbe alebo napríklad naozaj tvorbe objektu alebo takým tým klasickejším médiám. A stretla som sa s tým aj osobne, že proste, že títo ľudia majú akoby taký trošku rešpekt pred tým, že ale že tak my sa tu nebudeme hlásiť, lebo to je taká multimediálna cena a tam dostáva viac priestor proste nejaké multimediálne inštalácie a čo ja už s malbou. Takže toto by som chcela akoby nejakým spôsobom vyvrátiť takýto nejaký zaužívaný názor, lebo tým, že cena Oscara Čepana nie je mediálne limitovaná, neznamená, že a priori multimediálna. Ide o to, že samozrejme každý rok treba pracovať s tým, akí umelci sa do ceny prihlásia. To znamená, že tam je nejaká suma umelcov, ktorí proste prinášajú nejaké médium sami o sebe. Ale druhá vec je, že vlastne členovia tej medzinárodnej odbornej poroty sú vždy veľmi natoľko profesionálni, že oni sami majú záujem medzi prihlásenými umelcami hľadať rôzne typy médií. A majú záujem o to, aby sa rôzne typy médií dostali do finále. To znamená, že ich zaujíma malba, ich zaujíma fotografia, ich zaujíma inštalácia, ich zaujíma samozrejme film, zvukové veci a tak ďalej. Ale v zásade akoby v tom konečnom dôsledku vždy hľadajú taký konsenzus, aby sa v tom finále ocitli zastúpenia rôznych médií. Ak to tak v niektorých rokoch nebolo, ako napríklad v roku 2019 vo Východoslovenskej galerii v Košiciach nám mohlo pripadať, že tá výstava bola absolútne multimediálna, tak to mohlo súvisieť napríklad s tým, že opäť, že proste akoby tá porota môže vždy vyberať iba z tej sumy umelcov, ktorí sa prihlásia a nejakým spôsobom, keď oni už aj vnímajú akoby tú budúcu víziu tej výstavnej prezentácie, tak pristupujú k tomu nejakým spôsobom, tak aby vlastne tá výstava aj sama o sebe bola zaujímavá. No. Dobre. A možno by sme ešte k tej poslednej časti prešli, a to je taká nejaká vízia do budúcnosti, alebo že čo tak aktuálne sa deje? No, tak ja som vlastne si uvedomila, že za tú hodinu som nestihla povedať nič, čo som pôvodne chcela. Čo strašne mrzí, lebo som to mala tak pripravená, ale nevadí.
No, čo sa týka vlastne nejakých programových zámeroch alebo víziách do budúcnosti, aby som ešte veľmi v rýchlosti, ak mám tu možnosť, povedala niečo o tomto ročníku, to znamená o ročníku 2021, o tej súčasnosti úplne, hej. A že vlastne my, okrem teda ceny Oskara Čepana a prezentácie finalistiek a finalistov, ktorých mená sa dozvieme v pondelok budúceho týždňa, Kunsthalle Bratislava, tak vlastne pripravujeme aj trošku aj akoby také iné projekty. Máme veľký záujem na tom prezentovať štvrťstoročie existencie ceny Oskara Čepana v galérii mesta Bratislava prostredníctvom výstavy, ktorá má zatiaľ pracovný názov 25 a mala by sa konať od konca júla do konca októbra. A tento rok by sme takisto veľmi radi odprezentovali výstavu alebo respektíve projekt Erika Sikoru, pretože vlastne laureát tej ceny získava okrem pobytu v USA aj teda možnosť realizácie vlastného projektu. Takže tento rok nás okrem samotnej ceny Oskara Čepana čaká aj dobrodružstvo vlastne akoby s takými performatívnymi putovnými vystupovaniami po Slovensku Erika Sikoru. Čaká nás 25. výročie v galérii mesta Bratislava v podobe samostatnej výstavy a čaká nás spolupráca s Kunsthalle Bratislava, s finalistami a finalistkami, ktorých mená sa teda dozvieme budúci týždeň. No a to je asi k tomuto ročníku a pýtala si sa ma teda Zuzka na programové zámery a vízie do budúcnosti, tak ja si myslím, že vlastne tá budúcnosť tohto projektu sa tvorí v procese práce na tom, ktorom ročníku. Ja už konkrétne napríklad slovo vízia alebo budúcnosť vnímam tak trošku akoby s nejakou rezervou a myslím si, že posledný rok nám ukázal akoby trošku taký priestor na improvizáciu a nejakým spôsobom prehodnocovanie formátov, s ktorými my prinášame. A nechcem hovoriť o nejakých programových zámeroch a víziách, ja si myslím, že práve tie sa nám už nejakým spôsobom ukázali v uplynulom ročníku. My sme otvorili výstavu v Žiline, všetko sme nainštalovali, všetko sme urobili tak, ako to malo byť, ale nakoniec tá výstava bola proste 90% času zavretá a ja si myslím, že toto nemá zmysel pre divákov, toto nemá zmysel pre nikoho. A my samozrejme nevieme, ako bude sa situácia vyvíjať ďalej, ale podľa mňa, čo má najväčší zmysel, je to zamyslieť sa nad tým, čo má byť médium prezentácie diel umelcov. A nehovorím teraz iba možno o finalistkách a finalistoch ceny Oskara Čepana, ale akoby celkovo, že ukázalo sa nám za uplynulý rok, že výstava ísť do galérie, pozrieť sa na nainštalované diela v časoch otváracích hodín nejakým spôsobom nemusí fungovať, keď sa Vis Major rozhodne inak. A myslím si, že toto nám dáva akoby obrovskú operatívnu platformu na to zamýšľať sa nad nejakými inými možnosťami zdieľania obsahov, zdieľania vedenia, zdieľania vedomostí. Čiže ja osobne si myslím, že pre mňa osobne je teda zaujímavé zamýšľať sa nad tým, ak nie výstava v inštitúcii, ak nie výstava v galerii, čo je to médium, ktoré môže tú tvorbu ľuďom odprezentovať. Samozrejme, v súlade s nejakými opatreniami, v súlade s vývojom situácie a tak ďalej. Nemyslím si, že je to iba výstava v galerii. A to je pre mňa napríklad také poznanie, ktoré je pre mňa veľmi zaujímavé. A myslím si, že to je niečo, čo akoby samozrejme, ako cena Oskara Čepana tento rok má nejakým spôsobom zadefinovaný. My sme šťastní, že spolupracujeme s Kunsthalle Bratislava, sme šťastní, že máme 18. novembra vernisáž výstavy a tak ďalej, ale otázka je, čo tá výstava bude, kto sa k nej dostane, ako ju tí ľudia budú prijímať, kto vysiela, kto prijíma. Proste jednoducho myslím si, že hovoriť o víziách treba veľmi opatrne, hovoriť o plánoch treba takisto veľmi opatrne a myslím si, že to, čo sa vlastne nám udialo, je zároveň popri tom všetkom, ako je to smutné a obmedzujúce, je to veľmi oslobodzujúce, lebo my môžeme si trošku namáhať tie svoje hlavy v rámci vymýšľania proste nejakých nových ciest k
tomu, ako prezentovať umenie, ako ho dostávať k divákom, ako ho komunikovať, ako komunikovať tie obsahy, sama neviem, akým spôsobom, ale minimálne je to motivujúce v tom, že sa nad tým zamýšľame. Mm. Tak. Dobre, možno by sme ešte nechali priestor pre divákov, ak sa chcú niečo spýtať, ale ani nevidíme vlastne, že či je to nejaká otázka. Dobre, tak by sme to teda možno ukončili a veľmi pekne ti ďakujem, že si prijala pozvanie a že si nám takto priblížila cenu Oscara Čepana. Ja ďakujem veľmi pekne. Bude potom toto video aj na YouTube, alebo aspoň takto v archíve na Facebooku si ho ľudia budú vedieť aj pozrieť, alebo takto, takže že vieme, že sa to potom ešte dostane aj ďalej. Tak ďakujeme teda pekne a všetkým vám prajem príjemný večer ešte. Ďakujem aj ja veľmi pekne za priestor na prezentáciu ceny Oscara Čepana a bolo to príjemné pre mňa. Ďakujeme. Ďakujem. Dobre, a počkaj, ak som ešte chcela zapnúť. Dobre, áno, jasné. Dobrý kol.